Vo štvrtok 21. júla oznámil Seničan Adam Jakubáč na tlačovej konferencii svoje rozhodnutie v súvislosti s blížiacimi sa komunálnymi voľbami. Senica je to mesto, ktoré ma formovalo, kde žijem a kde mám veľa priateľov a známych. Tí, čo ma poznajú, vedia, že vždy rozmýšľam, ako robiť veci lepšie. Nikdy som sa neuspokojil s polovičným výkonom, s priemerom. A tento môj životný postoj ma priviedol k dnešnému rozhodnutiu. Rozhodol som sa vstúpiť do komunálneho politického života a dnes verejne oznamujem, že budem kandidovať ako nezávislý kandidát na primátora mesta Senica. Vstupujem do komunálnej politiky s tým, že vytváram tím Adam. Jeho súčasťou budú všetci, ktorí prejavia záujem na realizácii zmeny v Senici. Priority môjho programu budú prezentované o mesiac, keď budem mať kompletne tým zostavený z odborníkov, o ktorých som ich požiadal. Komunálne voľby spoločne s voľbami do vyšších územných celkov sa uskutočnia v sobotu 29. októbra 2022.